Sme železničiari, Anto tlačíme Štiavnickú, hore kopcom do Štiavnice. Sama nevládza, to ju musíme potlačiť. To treba rozobrať. Volám sa Juraj Foltán, som Štiavničan a kandidujem na primátora mesta. V Banskej Štiavnici som sa narodil, tu v mestskej časti Štefultov som prežil svoje detstvo. Mám tu svoju rodinu, známych a priateľov. Pred pár rokmi som však bol nútený, ako nie jeden z nás, odísť za prácou nielen za hranice nášho mesta, ale aj Slovenska. Nie však natrvalo, ako už mnohí iní. Do Štiavnice sa rád vraciam oddychnúci, načerpať nové sily a energiu. Máme naozaj nádherné a magické mesto, na ktoré môžeme byť právom hrdí. Častokrát však odtiaľto odchádzam smutný. Pomyslenie na to, aký obrovský potenciál naše mesto má a aké mizivé percento z neho využíva, ma nenecháva ľahostajným. Nemám na mysli len pamiatky a krásne prostredie, ale najmä šikovných ľudí, ktorí sa tu lopotia a snažia sa uživiť seba a svoje rodiny. Pri porovnaní s inými mestečkami v zahraničí, ale už i na Slovensku, človek vidí, že občania v iných mestách dokážu pri aktívnej a stimulujúcej spolupráci s vedením mesta mnohokrát i menšie danosti a predpoklady niekoľkonásobne lepšie využiť. Aj to bol dôvod, prečo som sa rozhodol pre túto kandidatúru. Spolu s ľuďmi, mladými i staršími, ktorým záleží na budúcnosti Banskej Štiavnice, by som sa chcel pokúsiť pretrhnúť stagnáciu, do ktorej sa mesto dostalo, a potiahnuť ho aspoň o niečo dopredu. Bol by som rád, keby sa z nášho mestečka stalo nielen príjemné miesto na oddych a víkendový pobyt, ale aby to bolo aj mestom, kde sa dá každému z nás prežiť celý život na slušnej a dôstojnej úrovni. Chcel by som, aby sa Štiavnica stala opäť centrom, ktoré bude ľudí priťahovať, aby sa stala atraktívnejšou najmä pre tých, ktorí sa chcú sem vrátiť a opäť natrvalo usadiť. Spoločne za Štiavnicu.